Deň prvý, 15:56. Nachádzame sa na záchode v našej novej izbe. Vidíte ten záchod taký priestranný. Ja viem, ja idem za vami, no. No tam je diera. Takže sme, aha, no vidíte, dierka. To by sme vetrali. To ide rovno do našej kúpelky. Takže, Viete, na čo to je tá diera? no nevieme. Zakúkať. Toto. Matúško nám Toto. A tu vidíte špagát. A to, keď chceš zapnúť toto, musíš ísť do večka a odtiaľ to zapnúť. Jasné, no to je taký vynález. No takže, toto je už naša druhá izba. Tu si odkladáme naše veci. Nie je to tam vôbec vidno, tam sú topánky dole. Tu sú bundy. Tu je naša skriňa. Úžasná dvojskriňa. Tu sa teraz vidíme. Dobre, to radšej nie. Na stolik. To sú fezorkové repráky. Môj mobil. On je tam hore, ideme ho za chvíľku vycenzurovať, takže to nebude tam. Toto je Jakub. No. To je Jakub. Volá s mamičkou. Nič, že mi sa mi To je Matúš. A sa mi zdá, že sa nám to rozmazalo. No, zaostri sa, ty idiot. Toto je naše okienko pekné, výhľad. Zarostlé. Celkom pekné. No, Dobre, teda tu spím ja s Matúšom. Ja som na tej pravej moje zásoby jedla. No, to by bolo všetko, než do videopo. No, takže zabudol som ešte na kúpeľňu. Takže toto je naša super vaňa. Sexy, tu budeme všetci spolu sprchovať. Vlastne umývadlo. Zase on. Tu vidíte ten úžasný ohrievač, alebo čo to je. Z toho bojím, to nebudem používať. No, takže dovidenia.